Start home. A sme doma. No ale v tejto chvíli sa poďme pozrieť na to, či sa dá postaviť dom za 37 hodín a 37 minút. A to je práve slovenský rekord, s ktorým sa prišiel pochváliť k nám do Telerána pán inžinier Mikuláš Stano, projektový manažér, pretože toto už je certifikát najrýchlejšej stavby kompletného rodinného domu. A znie to naozaj neuveriteľne. Dobré ránko vám želám. Dobré ráno, prajem. 37 hodín, 37 minút. Povedzte mi, ako je to možné? No, poviem, na videu a v televízii to vyzerá veľmi jednoducho, ale predchádzalo to tomu naozaj 2 roky veľmi intenzívnych príprav. Bolo to naozaj presne načasované. 2 roky sme vybrali odborníkov, ktorí dokážu také niečo urobiť. Každý vedel v každú minútu, čo má presne urobiť. A je to vďaka aj moderným technológiám, kde vlastne kompletný rodinný dom je pripravený vo výrobnej hale. A to nám vlastne našou efektivitou umožnilo dosiahnuť tento náš cieľ a tento čas 37 hodín. Počkajte, ale kompletný, ako kompletný? Tak po 37 hodinách mi chcete povedať, že tam bolo všetko, aj sanita, aj omietky a bol plne funkčný? Presne tak, vidíte, to bol kompletný rodinný dom pripravený na nasťahovanie klienta, čiže po 37 hodinách sa kľudne môže nasťahovať a bývať. Koľko ľudí vám na tom pracovalo, lebo všetci sa veľmi rýchlo hýbu, nestíham ich zrátať? Bolo to 42 odborníkov, profesionálov a spolu odpracovali 498 hodín. No a životnosť takého domu predsa len, keď sa tak rýchlo postaví, či náhodou tak rýchlo nepôjde k zemi? Sice sa to podarilo urobiť veľmi rýchlo, ale bežne sa tá stavba stavia 6-12 mesiacov, bežne ľudia stavajú 3 až 5 rokov a je to riadny dom. Je to len vlastne postavené oveľa efektívnejšie a tá životnosť je podľa certifikačných úradov určená na minimálne 100 rokov. Aha. A je úsporný, lebo predsa len tie materiály, kto vie, že či náhodou v čase vykurovania cez to neuniká príliš veľa tepla? To je správna otázka. Každý sa pýta, či je nízkoenergetický, či je pasívny, ale najviac ľudí vlastne zaujíma, koľko by platili napríklad za kúrenie. A koľko ušetria? Koľko ušetria. Tak spýtam sa, máme už postavených desiatky, stovky domov a máme priemery klientov, ktorí vlastne bývajú. A páčilo by sa vám, keby ste mali na kúrenie 30-40 eur mesačne? No, mesačne, a nie je to veľa? No, myslím si, že to je úžasná suma. V mnohých bytoch sa platí násobne viacej. Ja viem, áno, áno. Takže úsporný je. No dobre, ale predsa len komu je určený? Buď niekomu, kto chce veľmi prekvapiť svoju polovičku v priebehu 37 hodín, že zrazu na lúke bude postavený dom, alebo... Je určený vlastne pre každého, ktorý vlastne aspoň raz sníval o lepšom bývaní, pre každého, kto chce zabezpečiť domov pre svoju rodinu a poviem aj pre každého, ktorý hľadá cenovo najdostupnejšie riešenie bývania. Skutočne aj pre tých, ktorí chcú trošku priložiť ruku k dielu a byť hrdí na to, čo sa im vlastne podarilo. Čiže pre každého, ktorý skutočne hľadá to, ako cenovo najdostupnejšie riešiť bývanie. Pán inžinier, my máme dnes heslo u nás Telerán, neuvidíš, nevieš, ale čo sa týka tohto domu, tak ja by som povedal, neuvidíš, neuveríš, takže keby som ho chcel vidieť naživo, kde mám možnosť? Radi vás privítame na oficiálnom predstavení tohto vlastne rodinného domu a Star Home. Bude to vlastne teraz, už túto sobotu v Nitre na výstavisku o 11. a radi privítame každého, kto by chcel na vlastné oči vidieť, ako vyzerá rodinný dom postavený za 37 hodín, 37 minút. Dobre, tak ďakujem pekne za pozvanie a možno je to riešenie bývania aj pre Kamila Konkola, pretože údajne takýto dom stojí ešte menej ako garzonka v Bratislave.